Je tu ďalší diel série Ukrajinský zetín. Som v kapitole Koníček. Čaká ma tu prvá zo štyroch výziev. Budem mať k dispozícii tri životy. Ak urobím viacej chyb, nesplním to. To je história. C. História. Čo vy ľúbite robiť? Čo radi robíte? Váš koníček. Vaše. Hobby. Škoda, že mi to stále skáče do výšky. Mám rád šport. Je. Ľubľu. Sport. Môj webový dizajn. Mi. Web dizajn. História je môj koníček. História. Moje. Hobby. Máte radi šport? Vy. Ľubete. Sport. Je to váš koníček? C. Vaše. Hobby. Kino. Kino. História. História. A literatúra. I. Literatúr. Mám rád kino. Je. Ľubľu. Kino. Web dizajn je môj koníček. Web dizajn. Web dizajn je môj koníček. Moje. Hobby. Toto nie je váš koníček. C. Ne. Vaše. Hobby. Literatúra je môj koníček. Literatúra. Moje. Hobby. Máte radi divadlo? Vy. Ľúbite. Nie divadlo, ale kino. Kino. Nie, literatúra nie je môj koníček. Nie. Literatúra. Ne. Moje. Hobby. Čo sa tu dá robiť? Čo? Robite. Čo rád robíš? Alebo čo radi robíte? Čo? Vy? Ľúbite. Robite. A som na konci.